Zelená stužka pripomína skúšku dospelosti, ako sa zvykne hovoriť o maturitnej skúške. Maturitné obdobie prežívajú študenti niekoľko mesiacov. Začali v polovici marca absolvovaním písomnej časti zo slovenského, anglického, nemeckého jazyka a odborných predmetov. Druhý majový týždeň na Strednej odbornej škole Polytechnickej, ulica SNP 2 Zlaté Moravce, patril praktickej maturitnej skúške. Pondelok, utorok a štvrtok postupne priviedol štvrtákov pred zelený maturitný stôl, aby prezentovali svoje praktické znalosti. Vítam všetkých maturantov, predsedov predmetových maturitných komisií a želám vám príjemnú pracovnú atmosféru a veľa úspechov všetkým maturantom, aby sa vám darilo, aby ste všetky teoretické vedomosti, ktoré ste počas štúdia na tejto škole nadobudli, pretavili na praktické zručnosti. Tak vám želám ešte raz veľa úspechov všetkým. Počas prvých 2 dní sa predstavili študenti so svojimi technickými riešeniami v odboroch elektrotechnika, grafik digitálnych médií, informačné a sieťové technológie, technické lyceum, mechanik elektrotechnik a napokon v odbore stavebníctvo. V komplexných odborných prácach študenti svoje teoretické znalosti pretavili do projektov ako napríklad robotické rameno ovládané pomocou Arduina, 3D tlačiareň na vzdelený prístup, edukačná hra v hernom engine alebo zastrešenie stavebných konštrukcií. Štvrtok patril študentom elektrotechnických odborov, ktorých praktická maturitná skúška pozostávala z 2 častí. V prvej riešili zadanie, v ktorom na počítačových pracoviskách vytvárali schémy elektrotechnických zapojení, aby si potom vyžrebovali zadanie konkrétnej technickej schémy a toto zapojenie aj prakticky zostrojili. Všetci študenti 4. ročníkov, ktorí spravili písomnú a praktickú časť maturitnej skúšky, sú pripravení na vyvrcholenie maturít a o niekoľko dní budú svoje vedomosti prezentovať v ústnej maturitnej skúške.